Aktuálny čas je 21:15. Koleso sa veselo takto točí. Nenachádzam sa v Pripiati. Som aj nemal ísť. Pre Boha Krista. Vydrží to? Nezjebe sa? Šále. Nie? Nezjebe? No nie. Kurva. Ty. No ideme, ideme. Bože. To som urobil teda hovadinu. Ježiš Mária. Takže akurát tu sedím v tejto kabinke. A celkom mi začína aj rednúť. Mám rešpekt voči takýmto veciam, veď nie je to sranda, ale tak verím tým poľským inžinierom, že to tu na zakrútili všetko OK. Už frčíme tou rýchlosťou, ktorou je to dané. Už sa to zmeniť nedá. A víte sami, že aj takéto boli na Pripiati tie kolotoče. To je iná výška toto. Z dola to tak nevyzerá, ako to naozaj reálne vysoké je. Neviem, ako niektorí ľudia môžu ísť na nejaké reťazkové kolotoče. Už toto je pre mňa viac než dosť, normálne mi treba srať. Poviem to sprostne, ale je to tak. Nie, už to skončí, už mám dosť naozaj. Už mi to ide na nervy dosť a... Neviem, kde je tá frajerka, mala ma zo spodu nahrať, ale asi sa na to tiež vykašľala. No a neviem, mám pocit, že už to pomaličky končí. Celkom sa to aj dosť hojdá. Čo je? Ježišmária, čiže ja som... Tu na... Čo je? No teraz... Ja som to presne vedel, že... Ja si užijem tie všetky posúvania týmto kolesom. Ja som to chcel tak, že na mne sa to zastaví a hneď vystúpim a padám. Ale nie, ja idem teraz takto čakať celý ten čas, kým to celé neskočí. Neviem, dokedy to funguje, tuším do nejakej 22 niečo. Takže takýto milý vlog z tohto miesta. Inak je to obrovská výška, vidíte sami. Skúsim vám to ešte takto ukázať. Tu máte podobne celé zakopané. No a už verím tomu, že nás pomaličky, že už to bude mať za sebou. Inakšie celkom fajn zážitok, ale ja takéto výšky veľmi nemusím. Ale na nejaký reťazkový kolotoč absolútne by som vôbec nešiel. Či majdu vozí tu na do rána, ja už neviem. Pláča. Tu na víte, že takto to funguje. Čo, ideme ďalej? Ja už nechcem ísť naozaj. Ja už mám dosť. Stačí. Bože môj. Ja som myslel, že nejaké 2-3 okruhy a končíme, ale víte, že tuto stále frčí. Takže dúfam, už je koniec. Dúfam. Dobre, už je koniec. Takže máme koniec. Už nás chlapík odopína a ideme odtiaľto preč. Super, ďakujem. Takže máme to za sebou. Toto velikánske koleso v Zakopanom. A že by som na záver ešte jednu drbol, tak dáme asi jeden drb. Ale viete čo, po tom všetkom vám to koleso absolútne odporúčam, je to naozaj pecka zážitok, ale asi lepšie by to bolo cez deň, že by som trošku viacej videl,
človek sa tam cíti tak večer divne, no. Ale mám to za sebou, takže idem ďalej cez mesto.